Dobrý deň. V dnešnej prezentácii si ukážeme, ako nastaviť na vašom multifunkčnom zariadení sken do zložky. K tomu potrebujeme poznať IP adresu multifunkčného zariadenia. Zistíme ho z jeho konfiguračnej strany. V položke host rozhraní je IPv4 adresa zariadenia. Túto následne vložíme do webového prehliadača. Prihlásime sa pod účtom administrátora. Základné nastavenie je admin bez hesla. Následne cez adresár pridať užívateľa, odškrtneme cieľová zložka, názov, tu zadávame identifikáciu počítača, do ktorého sa bude skenovať. V mojom prípade Milan. Zobrazení tlačítek znamená to, čo sa nám zobrazí na paneli skenera multifunkčného zariadenia. Titul 1. Tieto názvy zariadení sa môžu zobraziť pod abecednými skratkami. Používa sa pri viacerých cieľoch skenovania, alebo pod číselnými skratkami, alebo pod zúženými číselnými skratkami. Pridať k frekventovaným, to znamená, že budú na východzej obrazovke skenera. Podľa predlohy zadáme cestu. Názov počítača zistíme vo vlastnostiach tohto počítača. Úplný názov počítača je tu. Názov zdieľanej zložky zadáme vytvorenú zdieľanú zložku. Môžeme si ju skontrolovať v sieti na danom zariadení pre naše účely, to je skener. Užívateľské meno je login do počítača s príslušným heslom. Nasleduje sumarizácia, uložíme cez OK. Následne vidíme vytvorenie užívateľa s zdieľanou zložkou. Ďakujem za pozornosť.